Vieme. Ide to o nejakú reč. A ide to o nejakú a tá reč, reč má niečo spoločné... S tlmočením? Krk je v Chorvátsku a Bog je kde? Bog je po... To je. Bog je ahoj, krk je ostrov, tak je prekladá z Chorvátska. Vy ste prekladateľka z chorvátčiny. Presne tak, áno! Tak, toto bolo silné. A nemora! Tá príča nešto! Toto bola ona, krk, ostrov, Bog, pozdrav. Samozrejme, že len nám sa to zdálo pekne to spojiť, že aj Bog, aj krk, že vás to trošičku môže... Nie na prvú, že by ste to dali a toto sa nám podarilo. Vedľa mňa sedí učiteľka chorváčtiny, ergo teda aj tlmočníčka. Dobar dám. A môže sa niekto, kto učí chorvátsky jazyk, volať lepšie ako Mária Hrvatič? Nie. Ale to sa asi číta H, nie? Chrvatič. Chrvatič. Lebo H sa číta ako H v chorváčtine. Áno. Ano, my to nerozdeľujeme. Vy ste Chorvátka, to je počom. No. Chorváčtina je jazyk, ktorý je ľubozvučný a Slovákmi milovaný, viete to? Áno, jasné. Slováci, keď prídu z dovolenky z Chorvátska, tak každý jeden ešte týždeň používa chorvátske slova. A závisí, ktoré, ale... Nadávky. No, dobrodošli, to používa každý. A potom každý rád dáva tie vaše koncovky, tie ičové, taký ten... Áno, ale to nestačí, no. Nestačí, jasne. No, tá, kosič, ľudia sa chodia k vám radi učiť chorvátsky? Áno, je obrovský záujem na celom Práve Slovensku. Práve preto, aby sa v Chorvátsku dokázali dohovoriť? Áno, už majú možno tam aj kamarátov, aj biznisy, aj tak. Čo vás priviedlo na Slovensku? Ja som iniciálne prišla pracovať pre korporáciu, potom som začala organizovať eventy také ako hobby. Uh-huh. Potom sa mi to rozbehlo, nechala som tú korporatívnu prácu, založila som eventovú agentúru a potom som založila ešte školu chorvačtiny. Takže... Je ťažšia slovenčina alebo chorvačtina? Aj, nedá sa to porovnávať, ale podobne. Ale slovenčina je pomerne ťažký jazyk asi. Koľko tu už žijete? Tak. Ako dlho? Už 6 rokov. Ale hovoríte veľmi pekne po slovensky. Sú medzi našimi jazykmi slová, ktoré by mohli evokovať niečo podobné, ale znie úplne iná? Ja, áno. Povedzme o nich. Dobre, tak nemôžem. Iba tie slušné. Teplé nápoje. Slušné, povedzme. Studené nápoje, povedzme. A mnohí si myslia, že godina a hodina. Áno, godina je rok. Že je to isté. Potom divan. Divan, v podstate my to vyslovujeme divan. To je krásny, úžasný. Takže to veľa Slovákov robí chybu, keď príde do Chorvátska, potom povie nejaké babe, ty si úžasná a úžasná znamená hrozná. Á, takže na toto treba. Treba povedať, ty si divná. Ty si divná, hej? Áno. A u nás, keď poviete dievčeto, že je divná, tak... Takže sa teší. Takže v Chorvátsku sa zalichotí... Úžasné nie, to úžasné je hrozné a divné je super. V Chorvátsku budem lichotní, keď poviem, si divná? Áno, určite áno. A keď poviem úžasná, tak to zakladám na facku. Áno, áno. A ja som ti hovorila, že jak ma tam všetci chvália. Čiže treba sa narodiť v správnej krajine, kde to znamená to, čo to znamená. A ja vám teraz že ako sa tá chorvaština prenáša do slovenského jazyka, že Marián, chočet niečo hovoriť ty. Takto Slováci budú hovoriť ty, keď dojdu z Chorvátska z dovolenkovi ty. Nešto poznám, moja mama bude pevačica i pevala i v Jugoslávii, kaj by ty to. To je srbský, ale to srbčina. To je srbský, hej. Až to! A dobre, no. Trošku s maďarčinou, ale dobre si na tom. Ale... Molím to. Što je? A mama bola spevačka z Miki Jevremovič. Pa znáte takého pevaka? Miki Jevremovič. Nie. Pevaka. Ne? Vynikajúci. Ja som sa chcel spýtať, že aký je rozdiel medzi, dajme tomu, chorvačtinou a srbštinou? Veľmi malý, oveľa menší ako slovenčina a čeština, takže v podstate iba ten prízvuk, ale veľmi malý. Takže. Ale aj v písme, tam sa používa ešte aj cyrilika v niektorých... Áno, Srbi používajú tú cyriliku, ale inak je samotný jazyk je veľmi jednotný. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Maria Hrvatič, alebo Chrvatič, druhý dnešný host.